K minimalizmu som sa v podstate dostala omylom pred 8 rokmi, keď som sa sťahovala od rodičov do podnájmu, kde vlastne nebolo vôbec žiadne zariadenie, iba kúpeľňa a úplne prázdna kuchyňa. A keďže som v tom čase poberala prvý príjem, tak samozrejme mi nezostávalo veľa peňazí každý mesiac na to, aby som ten byt nejako rýchlo zariaďovala. A tak som si prvý mesiac kúpila posteľ a druhý mesiac som si kúpila pár vecí do kuchyne. A tretí mesiac ma to už prestalo baviť a išla som radšej cestovať za tie peniaze. A vlastne som si dovtedy aj neuvedomovala, že som nejaký minimalista. Až dokým som nestretla môjho muža, ktorý prvýkrát, keď prišiel do môjho bytu, tak chvíľku váhal, či ma nevykradli. Až tedy som si uvedomila, že čo som asi zač. Takže nebola to cesta taká, že by som objavila minimalizmus a povedala si, toto idem nasledovať. Bolo to skôr také z donútenia, ale veľmi rýchlo som pochopila, aké má benefity. No a hoci dnes už s mužom sme na jednej lodi a obaja sa snažíme o minimalizmus alebo jednoducho iba si dobre rozmyslíme každý nákup, že či naozaj danú vec potrebujeme alebo chceme. Postupne sa nám aj tak doma nakopilo dosť veľa vecí, ktoré nepoužívame, či už kvôli tomu, že to boli dary, alebo jednoducho splnili svoj účel v danom čase a proste už viacej pre ne využitie nemáme. A preto sme si povedali, že január je dobrý mesiac na to, aby sme spravili reset, pretože si viacej uvoľníme priestoru na jednoducho tie iné aktivity, ktoré by sme chceli viacej robiť, než upratovať stále dom a podobne. A to sa postupne pustila do rôznych upratovaní. V prvom rade to boli také tie klasické haraburdy, ktoré si hneď predstavíme. Od tých je najľahšie väčšinou začať, lebo často je to naozaj bordel, nepotrebné veci, alebo dokonca niekedy je úplne pokazené, zničené veci, ktoré jednoducho už patria niekam do smetia. Veci z týchto ponúknem v nejakých skupinách, že ich darujem, tak väčšinou sa po nich rýchlo zapraší, takže to ma veľmi teší. Pár z vecí som dokonca predala, napríklad iPad, alebo potom som sa napríklad zbavila stola, ktorý som zrekonštruovala, kúpila som ho na Bazoši a dala som si ho do takej formy, aby sa mi fakt páčila, potom som zistila, že sa mi nezmestí do obývačky. Tak jednoducho sme sa dohodli, že keďže pre neho nemáme využitie, tak sa ho pokúsim predať. Už sa blížim do finále, ešte mi napríklad ostáva vrátiť krabičku z vianočných koláčov mojej kamarátke. Ale hádam ju nevrátim prázdno, nie? A potom sme išli na nejaké ďalšie kategórie. Ešte koncom minulého roka sme si celkom výrazne upratali v knihách, darovali sme vyše 100 kníh, tam sme takí uchyláci knižní. Máme tých knižek naozaj veľmi veľa. A veľkú časť upratovania zabrali ešte rôzne dokumenty, rôzne zmluvy, poistenia staré, nejaké záručné listy. Triedenie dokumentov bola zatiaľ suverene najnudnejšia časť tohoto projektu, ale som veľmi rada, že som ju spravila, pretože teraz veľmi ľahko a rýchlo nájdem to, čo potrebujem a nemám tam žiadne nezmysly a blbosti. Potom, čo sa týka oblečenia, je to jedna z vecí, ktorú mám dlhodobo celkom pekne upratanú, takže tu som zavesila iba nejakých 6 vecí na Vinted. A ďalej, taká zaujímavá vec, rozhodla som sa do tohto zaradiť aj spotrebný úver. Ja nemám rada dlhy, ale vzhľadom k tomu, že sme mali veľké nedoplatky v našom novom dome, ktorý sme ešte nestihli zatepliť, tak sme si povedali, že to stojí za to zobrať si spotrebák. Nenavyšovali sme hypotéku kvôli tomu, že sme mali dobre fixnutý úrok. Ale v rámci minimalizmu, keďže máme radi upratané peniaze, nechceme siahnuť úplne do nejakých zainvestovaných peňazí, pretože tam si myslíme, že dlhodobo majú šancu viacej zarobiť ako je tých 7%. Tak jednoducho sme si povedali, že ideme tento úver predčasne splatiť.
A teda v januári som bola dať prvé mimoriadne splátky. Je to mimochodom prekvapivo super pocit. Nečakala som z toho, že budem mať radosť, ale mala som. Bude nám to určite dlho trvať, keďže to bolo nejakých 11 000 požička dokopy. Takže nesplatíme to len tak rýchlo, ale v priebehu 2-3 rokov dúfame, že bude tento úver preč. Ale myslím si, že ma povzbudilo toto video práve k tomu, aby som aj túto požičku takýmto spôsobom začala riešiť. No a potom je tu taká miestnosť, že kuchyňa, alebo keď sa tak pozrie všeobecne na miestnosti, tak podľa mňa už skoro vo všetkých miestnostiach, okrem tej, ktorá bola naozaj zararožená bordelom, tak myslím si, že už pôsobia tak minimalisticky. A síce to vôbec nie je môj cieľ, že nemusia vyzerať minimalisticky, ide o to, ako sa ja cítim s tými vecami, ktoré tam mám. Tá kuchyňa je jedna z miestností, ktorá tak na prvý pohľad evidentne nevyzerá. Je tak ešte nie je stále dokončená, ale je to jedna z miestností, kde neviem spraviť nejaký veľký rozdiel už. Jediné, čo som mohla vyhodiť, boli nejaké zhrdzavelé formy na torty a podobne, ale ja som s tým spokojná, mám tam veci naozaj, ktoré využívam. A opäť riešim to priebežne, keď nájdem nejakú vec, ktorú viem, že som dlho nepoužila a nemám pre ňu tak skoro ďalšie využitie, jednoducho ju hneď odpracujem v tom momente. No a čo sa týka pivnice, tak toto bude najkomplikovanejšie, zároveň najjednoduchšie, pretože je plná vecí, ale zatiaľ tým, že rekonštruujeme a všetky tie veci skoro potrebujeme, tak vytriedím naozaj iba odpad, tuto nebude žiadne pekné pred a po. Nechce sa mi upratovať už. Ale nechce sa mi nevydúvať. Ok, ak by som mala dať nejaký rýchly záver k tomuto projektu, je to pain, stojí to za to, stačí si pozrieť pred a po. A po druhé, minimalista alebo človek, ktorý rozdáva veci, bude trpieť na diabetes, treba sa na to pripraviť. A 3. A v tomto momente sa konečne cítim OK, začať znovu nosiť moju mikinu tak zase o mesiac. Tak čo si myslíš o tom minimalizme? Páči sa ti, jak to tu je teraz? Ty ma natáčaš? Ja ti to natočím.